Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Určite ste si všetci všimli, že v posledných rokoch u nás oslavujeme aj také sviatky, ktoré sme nikdy predtým neoslavovali. Ako príklad napríklad je dobré Halloween alebo Sviatok všetkých zaľúbených Valentín. A tiež ste si asi všimli, že sú to väčšinou americké sviatky. A neviem, prečo napríklad neoslavujeme aj nemecké. No, akože neoslavujem. A Vianoce? Tak dajme tomu mimo Vianoc. Trebárs v septembri Oktoberfest, nie? Však to je úžasný sviatok, nie? Pivko. Však aj u nás musíme nejako to pivo vypiť. A bez takého veľkého festu. Aj u nás, Petr, celoročne sa to celé, ale ja si myslím, že by sme mohli založiť taký výbor, nie? Nejaký na založenie takéhoto pivného festivalu. No, Olinka, budeš predsednička, dobre? Pani Olga Feldeková. A pani Milan Lasica. Milan Kňažko. Marian Leško. A Boris Farkáš. Je to, myslím, dobrý nápad, že Oktoberfest budeme oslavovať v septembri. Lebo už niečo také podobné tu nám bolo, že sme oktobrovú revolúciu oslavovali v novembri. A ani to by sme neboli museli, ale zavinil to jeden Slovák. Historici o tom píšu, že Slovák spustil oktobrovú revolúciu, volal sa Kukura a on prvý vystrelil z Aurory. Ruky bych mu dolámala. Lebo netrafil. No ale tieto zvyky, ja som sa dočítal, že taký zvyk je v Brazílii, jeden, ktorý by sme si teda mohli osvojiť, a tam na narodeniny ťa toľkokrát potiahnu za uši, koľko máš rokov. Si predstav, že taký 80-tník. Ja som bol v Brazílii teraz. Však to by musel vyzerať po narodeninách ako avatar. To sa ti páči? To nie je teda... Taký pivný sviatok by fakt mohol byť každý deň, alebo aspoň každý týždeň. Vždy by začal vtedy, keby niekto... Zeberem ti pivo? A volalo by sa to pivobranie. Olinka je dobrý typ na predsedničku, ale myslím, že lepší by bol Rudolf Chmel. Chmel je ešte iba polotovar. Ja by som už bola hotová. A možno aj pivovarči. A tieto americké sviatky, to sa ujme, myslíte? No to je už ujaté. To je. U mňa nie teda. Lebo napríklad ďalší zahraničný sviatok, respektíve postava Dedo Mráz, to sa až tak veľmi nechytilo. Ten Ježiško predsa len víťazil, aj Mikuláš. No ale to bolo nanútené, toto je dobrovoľné s tým Valentínom. No, teraz ho dobieha Santa Claus, čo je tiež vlastne pre nás veľmi blízky. Áno, ešte pritom je aj prezident v Čechách. Má toho dosť. Ja si myslím, že možno by bolo dobré začať takým ako prvým krokom, že nie Oktoberfest, ale Oktoberfest. Áno, Oktoberfest. A už výbor funguje, no, vidím. My už pracujeme vlastne. No. Výbir by sa to Minulé tu bol sa výbir už funguje. Jeden známy z Čiech, tak nevidíme sa dosť často, tak nešli sme na kávu, ale na pivo. A boli sme v mojej obľúbenej pivárni, kde majú veľmi urazeného čašníka. Tak nám povedali, akú majú ponuku, a my sme si vybrali a čašník sa spýtal, a bude to 10 alebo 12. A ten môj známy český povedal, 10 pije jenom ten, kto nemá rád pivo, ale rád čúra. A ten čašník zachoval kamennú tvár, chvíľu čakal, a keď môj známy nepokračoval, tak sa ho spýtal, a vy čomu dávate osobne prednosť? A ja som si toho čašníka pamätal ešte z predchádzajúceho razu, lebo mal som tu zase poľského priateľa a ten chcel zase... Kamaráta. Presne, tmavé pivo chcel. A ten čašník povedal, tmavé pivo nemáme, ale môžem vám zhasnúť.